deň sa praje. Čau, Jakub, počúvaj, si nejako vyrastol. No, o dobrých 10 cm. A už mám 2,10 m. A vďaka čomu? No kvôli novinke, ktorú sme priniesli ukázať na Bratislavskú Android Show, my sme to nazvali Arashid Hoverboard. Vidíte, musím sa na tom stále hýbať, pretože ono to je niečo na podobného Segwayu, len je to v menšej podobe a hlavne je tam priaznivá cena. Takže sme prišli ľuďom ukázať, aby videli, že naša novinka v portfóliu. Začíname to predávať hlavne pred letom, keď to bude veľký hit. A bol na to veľký ohlas. Mali sme tu 3 kusy, neustále obsadené. Čo viac si môžeme prijať. No a prišli sme ešte zo Xiaomi a doniesli sme ukázať najnovšiu Mi 5. Plus doviezli sme ešte čističku vzduchu, čističku vody a nejaké drobnosti od Xiaomi. A aby ľudia videli, že rozširujeme portfólio hlavne o Xiaomi produkty. Budeme mať aj čiernu Xiaomi, je na ceste, je to veľmi žiadaný produkt, takže ak by niekto v budúcnosti chcel, tak môžu sa na nás obrátiť. Ľudia sa najviac pýtali na ten Xiaomi, veľmi ich to zaujalo. Nás trošku mrzí, že sme nedoniesli úplne všetko, čo sme chceli doniesť. Bohužiaľ sú také na Slovensku veselšie zákony, že trošku nás obmedzujú. Ale sľubujeme, že na Banskobystricku, kde máme sedlo, tak už tam budeme mať široké portfólium Xiaomi a hlavne budú tam hoverboardy. Môj názor na Android Show super, je tu skvelá komunita, stretneme sa jednak ľuďmi zo značiek, prídu ľudia, sa pýtajú, zaujímajú sa. Honzik, čo ste si prichystali s HTCčkom na Android Roadshow do Bratislavy? My jsme vám sem přivezli jednak vlajkovou loď HTC 10, což je aktuálně skvěle hodnocený telefon v oblasti foťáků. Máme tam světové prvenství v přední kameře, která je úplně poprvé vybavená i optickou stabilizací obrazu. A ten telefon je skvěle vybavený taky zvukově, protože během videa můžete nahrávat 24-bitový high resolution audio. Super. No já jsem hrozně rád, že se to konečně HTCčku povedlo, protože loni M9, ať už se to prezentovalo jakkoliv, tak ten produkt byl dobrý, co se týče zpracování, byl skvěle odladěný, co se týče systému, rozhodně žádné zasekávání, nic podobného, ale třeba 20 megapixelový fotoaparát v porovnání s konkurencí drobně zaostával, nás poměrně zklamal a ta desítka je vyladěná do posledního detailu, takže naprosto perfektní telefon. No a krom toho tady za náma ještě probíhá, i když už je skoro konec akce, tak pořád virtuální realita, což je aktuálně takový žhavý téma celosvětově na všech trzích a obecně napříč všema značkama. No a ta naše se tváří jako ta nejlépe zvládnutá, nejlépe vybavená a lidi si to tady neskutečně dneska užívali, takže... Čo hovoríš na Android Roadshow? Jako vždycky povedená akce, rozhodně. Tady v Bratislavě já už jsem vlastně podruhé, takže mám i srovnání s loňským rokem. Perfektně zvládnuté, co se týče organizace, lidi skvělí, skvěle se bavili, měli záludné otázky, zajímali se o naše produkty, takže já z toho mám ohromnou radost. A hlavně to, že nejenom, že ta akce funguje, že pořád ještě probíhá, ale že je ten zájem těch lidí takhle veliký. Ty si bola pred chvíľou vyskúšať si HTC Vive, čo na to hovoríš? Bolo to veľmi dobré, také veľmi reálne a bolo to dosť dobré teda. Tak keď sa na to pozerám, na tej obrazovke, na tom monitore, tak je to úplne iné, ako keď mi dajú aj tie sluchatka, tak je to ako keby to bolo naozaj. Tak ja som tu už druhýkrát a naozaj som spokojný. Ktorá prednáška ťa zaujala? Tak určite HTC Vive, tu som naozaj rád počul. Aj ten CAT, čo tu deštruovali, tak to bolo zaujímavé. Neviem, tak určite sa mi to ľúbi a treba sem dojsť. Jožko, čo si pre nás Lenovo prichystalo na Android Roadshow do Bratislavy? Tak tradične sme priniesli všetky naše smartfóny, ktoré sme uviedli v poslednom čase na trh. Aktuálne K5 Note, K5, samozrejme naše vlajkové Vibe X3 a všetky ostatné v podstate highlighty, ktoré sme priniesli v poslednom čase. Ešte čo sa týka platformy Android, máme samozrejme tablety, ktoré sú zase vymenujeme skôr tie high-endové Yoga tablet 3 Pro verzia, ktorý je v podstate tablet s projektorom, s dlhou výdržou na baterke, s čistým Androidom, s tzv. AnyPen technológiou, čo je ovládanie akýmkoľvek zariadením, či kľúčami, nožnicami, všetkým, v čom je trochu uhlíku. Čo ľudí najviac zaujímalo pri vašom stanovišti? V súčasnej dobe samozrejme ľudí najviac zaujímajú novinky, to
znamená, že multimediálne smartfóny ako Vibe X3, ako K5 Note, ktorý som už spomínal, ktorý je naozaj veľmi, veľmi dobre predávaný a veľmi dlho očakávaný produkt. No a samozrejme ich veľmi zaujímal ten tablet s projektorom Yoga 3 Pro tablet. Super, posledná otázka. Čo hovoríš na Android Roadshow? Dneska to bolo super, parádny čas vyšiel, ľudí bolo dosť, veľmi vnímam to, že nás už vnímajú aj spojeným s Motorola, aj spojeným s našimi smartfónmi a tabletmi, takže ma teší tá návštevnosť, účasť dobrá, myslím, a to my musíte lepšie zhodnotiť. Petra Banka prišla na Android Roadshow s novou verziou aplikácie 2.6.0. V tejto aplikácii sme priniesli klientom nové funkcionality. Môžem spomenúť napríklad kontakty na svojho osobného bankára alebo finančného poradcu, ktoré nájdú priamo v aplikácii, v menu aplikácii. Takisto majú naši klienti prostredníctvom aplikácie možnosť si zmeniť voliteľné prečerpanie na svojich účtoch a takisto napríklad zablokovať si kartu alebo zmeniť si limity na karte. Ľudia boli zvedaví napríklad na výber z bankomatu mobilom. Zaujímalo ich to, že vlastne ako to funguje, aký tam je princíp, že skutočne k výberu vôbec netreba kartu. Android Roadshow je to super akcia, chodí sa mnoho mladých ľudí, ktorí sú naozaj zvedaví a sú takí chtiví za tými vedomosťami a za tými inováciami a tešíme sa, že sa vždy môžeme zúčastniť takýchto akcií. Čo sa ti najviac páči na dnešnej Android Roadshow? Tak asi ten HTC Vive. Áno. A čo to skúšal? Áno, bol som tam. Aká prednáška ťa najviac zaujala? Asi z Lenova, z toho Moto G, čo je ten vodotesný telefón, až do hĺbky 1,5 metra, takže aj tá cena je celkom priateľná, iba 180 €, takže to. Mne najviac sa páčila Tesla a samozrejme aj to HTC Vive. Hral som ten Job Simulator a potom aj to pod vodou. Najlepšia prednáška podľa mňa bola od Marka Toota o Motorola. Aký produkt ťa najviac zaujal? Asi tie hoverboardy. Ešte som to neskúšal, vždy som to chcel vyskúšať aj kvôli tomu som tu kvázi. A ešte Tesla. Čo hovoríš na Android Roadshow? Super atmosféra, len trošku teplo. Taký teplejší deň, ale inak super. Aj expozícia dole, aj tu sa dá pohrať a človek si môže vypočuť zaujímavé prednášky. Tak čo hovorím, tak je to super akcia, páči sa mi, ja už to ani nepočítam, koľkýkrát som tu. Určite som sa tešil na predstavenie od Samsungu, od Lenovo, lebo sú to moje obľúbené značky, ich smartfóny som používal a teraz mám Samsung, takže som ich fanúšikom. Odporúčam každému, kto tu nebol, tak nech príde. Pomerne veľkou novinkou je v oficiálnej distribúcii na Slovensku aj portfólio Moto zariadení. Čo ste tu dnes predstavili? Takže prvýkrát sme došli do Bratislavy na Android Roadshow aj s Moto telefónmi a hodinkami. Takže to bolo prvýkrát, keď sme tu boli. Takže predstavili sme kompletné portfólio Moto telefónov. To znamená vodeodolný Moto G, predstavili sme Moto X Play, naozaj výborná batéria za výbornú cenu s výborným foťakom, potom Moto X Stav, takže náš štýlovku s fantastickým displejom, s turbo nabíjaním, až po náš naozaj nerozbitný Moto X Force na vlajková loď a telefón, ktorý má technológiu, ktorú naozaj žiadny iný výrobca nemá a to je Moto X Force s nerozbitným displejom. No a okrem toho sme samozrejme priniesli prvýkrát aj Moto 360 druhej generácie, a veľkú novinku, naozaj tento týždeň prvýkrát na Slovensku, aj športovú edíciu Moto hodiniek, ktoré majú GPS čip v sebe, takže naozaj pre športovcov, hlavne pre ľudí, ktorí behajú a chcú mať Android Wear zariadenie, ale s GPS čipom v sebe. Počúvaj, čo najviac ľudí zaujíma ohľadom Moto zariadení? A dneska som bol celkom prekvapený, lebo celkom riešili Android, čistý Android. Čo to je, ako to funguje, čo som si myslel, že to nie je úplná taká novinka, takže naozaj to chceli vidieť. A bolo to veľa ľudí, ktorí chcelo reálne vidieť, či Moto G je naozaj vodeodolný. Takže mali sme tu akvárium a potápali sme ten telefón a vydržal a fungoval. Čo hovoríš na Android Roadshow? A mám skúsenosť aj z minulého roka v Bratislave. Dneska nám nepršalo, že bolo pekné počasie, napriek tomu to bolo naozaj veľmi veľa ľudí stále. A opäť výborná atmosféra, kopec ľudí a kopec otázok za nás, takže super. Rastio, čo ste si zo Sony priniesli na Android Roadshow do Bratislavy? Tak na Android Roadshow sme doniesli samozrejme tie naše novinky, ktoré sme predstavili a teraz uvádzame na trh, takže Xperia X s
a tie ďalšie produkty X Performance, X a X a Ultra. Čo ťa zaujalo? Dizajn v prvom rade, dosť taký parameter, ktorý si myslia všetci, že to len pre ženy, ale aj mne sa páči, keď ten telefón pasuje dobre do ruky. A určite fotoaparát. Fotoaparát, ktorý je rýchly na to spustenie, odfotí to, čo chcem, má taký prediktívny autofokus, vie zaostriť na tie predmety, ktoré sa aj pohybujú sám automaticky, inteligentne. No a v neposlednom rade aj veľmi dobré inteligentné nabíjanie na tej baterky. Mimochodom aj vzadu za vami je ešte niečo? Áno, do rodiny Sony patrí aj PlayStation, takže aj PlayStation. Kam smerovali otázky ľudí pri vašom stanovisku? Tak veľakrát som počul otázky o výkone telefónu, o fotoaparáte. Čím je iný, zaujímali sa, skúšali, testovali. A podarilo sa? A podarilo sa. Mali sme tu takú krabičku s takými dvomi elektronickými chrobákmi a na nich sa dalo pekne demonštrovať, čo znamená prediktívny autofokus. Takže páčilo sa, videli, testovali, skúšali. Čo hovoríš na Android Roadshow? Teraz tu v Bratislave myslím si, že mohli vidieť všetci naraz všetky tie značky pokope, mohli si urobiť nejaký názor tí ľudia, takže hodnotím to veľmi pozitívne. Na dnešnú Android Roadshow sme si priniesli, alebo sme predstavili zákazníkom vlastne Samsung Galaxy S7 Edge. Takisto aj A5 2016 bola vystavená a mohli si zákazníci vyskúšať aj Gear VR, vlastne virtuálnu realitu. Čo považuješ za taký najväčší update na tej sedmičke? Najväčší update, celkovo si myslím, že najväčší prínos aj pre mňa je samotný fotoaparát, kvalita tých snímok, aj IP krytie, aj rozšírenie pamäti pamäťovými kartami, že nie som limitovaný iba tou internou pamäťou, ale že si môžem rozšíriť tú pamäť, koľko vlastne ja chcem. Prednáška bola hlavne zameraná na Samsung Galaxy S7, aj Edgeovú verziu, aj flatovú verziu a takisto som tam spomínal ešte aj virtuálnu realitu Gear VR. Na čo boli ľudia najviac zvedaví pri tvojom stanovišti? Celkovo aj na Galaxy S7 chválili aj či jednotne dizajn, alebo aj samotný fotoaparát, ale veľký úspech si myslím, že mali aj virtuálna realita ako Gear VR. Tak celkovo mi sa Android Roadshow celkovo ako projekt samotný páči a som veľmi spokojný aj s tým, ako sa ľudia aj zaujímajú jednotlivé produkty a som doslova aj prekvapený, že všetky vekové kategórie majú veľký záujem o technológie celkovo.